Divil som sa, prečo vlastne v Bratislave neexistuje vôbec spoločné jedlo. My nie sme špičková reštaurácia, my sa na nič nehráme, my robíme veci od srdca a to je myslím, že ten obrovský rozdiel. Prieskum trhu sme nerobili absolútne žiadny, ani sekundu sme mu nevenovali. My chceme dať ľuďom niečo, čo si vie každý dovoliť a v najvyššej možnej kvalite.